čas. Prejte nás zajtra podporiť, na zajtrajší. Ešte raz. O 3, klapka, ideme. Čaute, ľudia. Toto je Marek Zagrapan. Chcem sa vás pozvať na počkaj, skoro si začal. Proti. Čo ty robíš? Počkaj, ešte raz, nemusíš. Čapovaného piva, remeselného čapovaného piva. Čo to myslím, že skončilo... Do Marie. Toto neznášam, ne?